Sunshine zabere. Takže zase 2/4 Flipiohe vás zdravia zo stanice. Rozhodli sme sa tu natočiť náš ďalší vlog, pretože neviem, lebo máme autobusom. Flipiohe. A krásne číslo. 7. 3-0 DD. Ako Barbarka. Ako Dominová. Nemôžeme zmeniť. Či? Ale môžeme. My môžeme. A 30 akože 10 Simonka. Patrol. 50. Ešte jednotku 15. Tak? Áno, 15, dobre. Super výfuk. 13. No, ale určite sa pýtate, prečo natáčame tento krustý autobus. Že tam aj 13, výborne zázrakom. Tento krustý autobus natáčame prečo? Povedz nám Silvika. Silvika nám nepovie, povie nám Simonka. Pretože čakáme my na autobus. Ale prečo natáčame tento autobus? Áno, výborne, robíme si reklamu. Ešte svak tam dopíš. Dobre. Ženy, toto je nezákonné, poďme povedať, prečo natáčame tento autobus. Silvika nám bude vedieť odpovedať na túto otázku. Lebo si robíme reklamu a sme tlačikové. Nie, nerobíme si reklamu. Môžem odžebať. Ja vás môžem odžebať. Tento autobus natáčame pretože v ňom sedia chlapci, ktorí sa nám pozerali na naše awesome zadky. Áno, viem, že mám veľký zadok. A pozerali sa naň. Aj vy máte pekné zadky, ženy. I wanna dance. Odchádzajú, naši fanúšici odchádzajú. Zakývame autobusu. Flipiohe, maj sa krásne, choď do he. Takto, nechce aj vidieť. Však to bolo vidieť. Aha, vidíš. Presúvame sa až na slnko. Čo? Natočiť ten srdcervúci odchod toho autobusu. Ideme ho natočiť z prvej rady. Odchádza. Počkaj. Tam je. Už odchádza. Tam sú tí chlapci, ten oranžový. Áno, vidíte tam toho chlapca? Tam je, tam sedí. Vidíte ho tam? Sluchatka mám uši. Počkajte, teraz to bude chvíľu epické. On sa potom vynorí ako kraken spoza tohto druhého autobusu. Release the Kraken. Áno, Simonka je pirát. Totižto. Všetci sme rebeli, len Simonka je pirát. Captain Jack Sparrow. A ja som lietadlo. Áno, vidíte ho? Tam je! To je on! Môjho srdca šampión. Tam. Super. Natočili sme si autobus. A teraz vás zase nie je vidno, takže sa otočíme. Naše zľavy rastú. Dobre, učíme sa s vami, ideme na Wi-Fi. Kaviareň Pelikán. Áno, ideme do Pelikanov. Na Wi-Fi. FB Group, čiže Facebook Group, áno, to mi pripomenulo. Tam vidíte FB Group. Že lajkujte nás na Facebooku. Presne ako Simonka povedala. A ľúbte nás. A ľúbte nás. Lajskujte, áno. A hlavne nás ľúbte. Musíte nás ľúbiť. Takto. Ukáž, ako nás musia ľúbiť. Áno. A ja by som to spravila, ale mám telefón. Ja ti to podržím. Ľúbte nás. Takto moc. Simonka, ale vieš, čo je toto? Toto je niečo iné. Joj. Nie, to je srdiečko. Srdiečko. Áno. Takže ľúčime sa zatiaľ s vami, ešte sa potom s vami spojíme v autobuse. Nazdíš?